Umelá inteligencia mení náš každodenný život aj pracovné prostredie. Prináša nové výzvy, ale aj príležitosti na rozvoj a inovácie. Ako však zabezpečiť, aby bola etická a spravodlivá? Etické a právne výzvy umelej inteligencie sú neoddeliteľnou súčasťou jej používania. Ako môžeme zabezpečiť, aby rešpektovala základné ľudské práva a hodnoty? Transparentnosť a spravodlivosť sú kľúčové hodnoty v etike umelej inteligencie. Ako môžeme zabezpečiť, aby systémy umelej inteligencie boli otvorené a spravodlivé voči všetkým? Ochrana súkromia a autorských práv je v kontexte umelej inteligencie nevyhnutná. Ako môžeme chrániť osobné údaje a zároveň využívať potenciál umelej inteligencie? Umelá inteligencia zvyšuje efektivitu a podporuje inovácie v kancelárii. Ako ju môžeme využiť na zlepšenie pracovných procesov a zároveň minimalizovať riziká? Nastavenie systémov na základe kvalifikácie a zručnosti je kľúčové. Ako môžeme zabezpečiť, aby umelá inteligencia nediskriminovala na základe veku, pohlavia alebo národnosti? Riziká diskriminácie a straty osobných údajov sú reálne. Ako môžeme predchádzať týmto problémom a zabezpečiť, aby bola umelá inteligencia spravodlivá? Právo na vysvetlenie rozhodnutí umelej inteligencie je dôležité. Ako môžeme zabezpečiť, aby používatelia rozumeli tomu, ako umelá inteligencia dospela k svojim rozhodnutiam? Spracovatelia údajov musia zabezpečiť ochranu pred kybernetickými útokmi. Ako môžeme chrániť naše systémy a dáta pred zneužitím? Zodpovednosť za nezákonné konanie umelej inteligencie nesú spracovatelia. Ako môžeme zabezpečiť, aby sa umelá inteligencia používala eticky a legálne? Školenia zamestnancov o etických rizikách a správnom používaní umelej inteligencie sú nevyhnutné. Ako môžeme zabezpečiť, aby naši zamestnanci boli pripravení na výzvy umelej inteligencie? Príklady pozitívneho a negatívneho vplyvu umelej inteligencie na prácu sú poučné. Ako môžeme tieto príklady využiť na zlepšenie našich procesov? Umelá inteligencia môže nesprávne posúdiť príčiny alebo diskriminovať pri nábore. Ako môžeme zabezpečiť, aby rozhodovala spravodlivo a transparentne? Potrebná transparentnosť v rozhodovacích procesoch umelej inteligencie je kľúčová. Ako môžeme zabezpečiť, aby systémy umelej inteligencie boli otvorené a zrozumiteľné? Zhrnuli sme kľúčové body o etike a práve umelej inteligencie. Prečo je dôležité, aby sme tieto princípy zavádzali vo svojich organizáciách? Začnite zavádzať etické princípy umelej inteligencie vo svojej organizácii. Ako môžeme spoločne zabezpečiť, aby bola umelá inteligencia prínosom pre všetkých? Zavedením etických princípov umelej inteligencie zabezpečíte vo svojej organizácii spravodlivosť a transparentnosť. Aké prvé kroky môžeme podniknúť, aby sme tento cieľ dosiahli? Zaviažme sa k priebežnému vzdelávaniu a prispôsobovaniu sa v oblasti etiky umelej inteligencie. Ako môžeme zostať informovaní a konať proaktívne v tejto rýchlo sa rozvíjajúcej oblasti? Pridajte sa k nám pri vytváraní budúcnosti, v ktorej umelá inteligencia prináša úžitok všetkým. Ako môžeme spolupracovať, aby sa etická umelá inteligencia stala skutočnosťou? Konajte ešte dnes a skontrolujte svoje systémy a pravidlá pre umelú inteligenciu. Ako môžete zabezpečiť, aby boli v súlade s etickými normami a osvedčenými postupmi?